Približne 35% ľudí, ktorí sa stali práce neschopnými kvôli svojej práci, utrpelo ochorenia kĺbov, svalov a alebo kostí v dôsledku nesprávneho zdvíhania. Čím častejšie zdvíhate, tým väčšia je šanca na ťažkosti. Váš chrbát, krk, boky, kolená alebo členky môžu byť preťažené. To sa stane, keď stále robíš rovnaký pohyb alebo keď dvíhaš z nesprávnej polohy. Preto by SBB rád s tebou zdieľal, ako môžeš bezpečne dvíhať. To sa ti hodí v práci aj doma. Ako dvíhať optimálne? Tvoj chrbát musí zostať rovný a váha musí byť nad tvojim chrbtom. Preto dvíhaj s pomocou stehien a drž váhu priamo pred telom. Podľa zákona o bezpečnosti a ochrane zdravia pri práci môže muž zdvihnúť maximálne 25 kg. Ako žena môžete zdvihnúť 16 kg. Stojíte na schodoch alebo rebríku? Nikdy nezdvíhajte viac ako 5 kg. Zákon o bezpečnosti a ochrane zdravia pri práci odporúča používať pomôcky na zdvíhanie. Myslite na paletový vozík, ručný vozík, žeriav, prísavku alebo vysokozdvižný vozík. Aj kolega môže byť niekedy výbornou pomocou. Pozrite sa, čo vo vašej situácii najlepšie funguje. Čo musíte pri zdvíhaní vždy robiť. Premysli si pred začiatkom, ako budeš objekt dvíhať. Požiadaj o pomoc pri ťažkých predmetoch, určite nad 25 kg. A ak je to možné, vždy použij pomôcky. Ak musíš fyzicky dvíhať, dodržuj tieto pokyny. Dvíhaj pomaly. Použij obe ruky. Drž váhu pred telom. Uistite sa, že stojíte na rovnom, pevnom povrchu. Nezabudnite si dopriať dostatok odpočinku a striedať pohyby, ktoré robíte. Ga bij pijn niet zomaar door. Veiligheid voor alles.